kam teraz? Konečne sme sa dostali aj k udržbe našich bajkov po šialenej bajkovačke Viesovickými vrchmi. Uchýlili nás v penzióne Conti, alebo v motoreste Conti a dali nám aj hadicu, ktorú potrebujeme na to, aby sme sa mohli dať do gala. Úžasní ľudia, takže takto vyzerá umytý. Ako máš pred umytý. Hotel sme si vybavili parádny. No čo viac si prijať po... Koľko sme boli noci vlastne bez nejakého dvorca, nepočítam, to bol len power nap. 3. V peci sme naposledy spali, normálne. V peci pod Snežkou sme naposledy spali, normálne v hoteli. No my zase balíme, lebo je čo 9 hodín, takže rest day máme za sebou, využili sme ho naplno, pospali sme si, najedli sme sa, dokúpili zásoby, umyli bicykle, totálne skorodované reťaze sme natreli a balíme, o 5:00 vyrážame, o 6:00 budeme na štarte zóny No Bears, nie No Bears, No Cycling, Lebo Bears. Samozrejme ešte sušíme tretry z váhu, lebo za Boha nemôžu vyschnúť. Teda tie moje tretry nevedia vyschnúť. Veľmi dobre, aj napriek tomu, že je to hneď vedľa cesty do Trenčína. Je 6 hodín, mali sme už byť síce na trati v zakázanej nočnej oblasti, ale moc sa nám to nepodarilo, takže zase balíme. Čo skoro dobalíme. A hľadáme začiatok našej trasy. Začíname stúpať na prvý kopec. 5,6 kiláku, 450 výškový. Uj, hnus. Ruky a pasienky nemôžu chýbať. Dúfam, že počasie vydrží. Prešli sme fakt nie veľa metrov, možno 2 kiláky. Sme zablatení po uši, ako keby sme neboli ani bývali čistili tie bicykle. A čo je horšie, je taká rovnaké svinstvo ako pre tých. Fakt zlé, fakt zlé. Čo je páno? Posráte. Páno. Bicykel má 1000 kg. Ach jo, kde to sme?
Strážovských vrchov sme. Strieda sa nám bahno, alebo talné, nejakým bežným listnáčom a takýmito lúkami. Tie lúky majú jednu zásadu nevýhodu. Proste to na nich nejde, ty vole, niečo ako bahno. Môžeš šlapať koľko chceš a proste ako to nejde fakt. Iné je, keď jazduješ po lúke. Zás po lúke je dobré, mekučké, fajne to valí, funguje to. Ale do kopca po lúke, to je proste na hovno. Je to plitké. Hej, ako tržúčka proste toto. Či nám šipiť, že sme prekaučovali tú hospodu. Ideme na najväčšiu sračku dnešného dňa. Volá sa to Malá Magura a musíme tam vyniesť bicykel na 2,5 km o 400 výškových metrov. Tak ideme. Sa na Maguru. Tú Malú Maguru proti vrstevnici červenou. Rozcestník písal, že tu za 2 hodiny dáme, ale nie na Malú, ale na Veľkú Maguru, kde ešte nie sme. Dobre sme to prejsť. Koríky aj s kopkom, ty vole, to ešte nevie, že máme restrap. Fuck off. Malá Magura, počkaj tu. 1101. Už len pol kiláku a sme na Snežke, na najvyššom bode Česka. Magura! Magura! 16:21. No, tu ideme, ale to sme dobře dokať. 16:21, takže na Veľkú Maguru od studničky sme to urobili za menej ako 2 hodiny. Zase agility jízda po kaňánky.
Jo, jak ten, čo tu bol prvý, našiel cestu, to mi povedz. A kde je vôbec modrá? Aha, tam. Tak sme v Budiši. A čo v Budiši majú? Vodu Budiš. Dnes sme prespali v penzióne pod Orechom. Ubytovali nás o 9. večer, pol 10. bez problémov. V inom penzióne nám povedali, že sme sa nezbláznili. Takže klobúk dolu. Bolo to super. A vyrážame smer Demenovská dolina. Vidím, že nie som na trase, je to možné? Kráľová studňa 2 hodiny 50. Tak to budeme dúfať, že to stihneme skôr. Sme na vrchole Štúrca. Kopec na Križnu má 15 km a 850 výškových vynašlapaní. A proste na pol dňa akcia. Vymyslel fakt kop. Zišli sme z cesty, ty vole, úplne presne tejto. A namiesto toho, aby sme išli ako slušní normálni ľudia, tak tam zaradili túto chujovú XC Trail zabíjackú verziu, kde červenú turistickú, no proste chuj úplný, no čo mám na to povedať? No ešte to máme ďaleko. No a stále v takej krajine diaľnice do prdele. No už to nemáme moc vysoko. Začína to primerane fúkať. Ale rozcestník. Za chvíľu budeme vedieť, kde sme. Tak sme zistili, že sme na Kráľovej studni, myslím rozcestník Kráľová studňa, výška je 1260. Začíname byť vyššie než kdekoľvek predtým. Kráľová studňa, ešte nie sme síce na Krížnej, ale už je to na dobrej ceste. Kráľová studňa je mierne pod Krížnou. A niektorí miléri tu aj prespávajú.
ešte nejaký benefit toho, že som vytrepal bicykel hore. Môžem sa zviesť 50 metrov. Takže trepal jak blázon. Aktivo, som tam skoro trošku hodil. Hej, predné koleso sa mi skrtil. V čínskom snežníku som ho musel nosiť jak hore, tak dole. Ja. Ale výhľady krásne, tam je Martin. Jo, to bude dobrý zjazdík toto. Tak konečne môžeme povedať, že nejaký podelaný výšlap stal za to. No, bolo ich ešte pár. Ale tento je suverénne najlepší. Sme na Krížnej. Výhľady super. Horšie to je s kilometrážou. Celá Krížna z Turčianskych Teplíc nás stála 5 až 4 hodiny. Ale na Tachači máme len 27 kilákov. To je pršenie. Teraz jazd. To bude prdel. To mi príde ako najrozumnejšie. Samozrejme, aj na tepličke by tak vedela ísť teraz. Paráda. Pred nami sú pasúce sa ovce, takže voľný pohyb psov. A na to máme špeciálny kejzer na psy. Ovečky ostrihané čerstvo, lebo bola parta chlapov, ktorí strihali evidentne dnes ráno. Dať dokopy brzdy a ideme na to. Zapni si najskôr. Čo? Ja to zase myslel toto tu fakt. Nezapínaj si SPDčko, bo sa vie. Sú blbci fakt, jo. Chcú ľudí zabiť pri sám Bohu. Ty vole, sú normálni. To sa posral. Ty vole. Čo si na šlapek? Kreten. Aby... Kreten brzdí skôr. Hej. Hej, ale to hovorím, sa tu človek zabije. Čo? Ja som išiel do džuzny, koleso sa mi skrížilo, dúfam, že nemám osmičku z neho. A to celé do prdele pol kilometra pred koncom. Ja som celý od bahna, jak taký chuj. Ale kotrmelec cez riaditka do toho nebol. Do prdele. Fuck it.
No, kamera je hnedá. Asi to zbehneme. To bol asi 6. krát, ale tentokrát som letel ako direkt cez riaditka. Videl si to? Ach jo. Ten úplne krkolomný pad sme nakoniec prežili, obidvaja bez úhony, aj keď troška sme dostali za breh. Som priniesol asi polovičku toho posratého kopca tam na sebe. To je výhľad! My ideme do... Tuto pomedzi domy ideme, poď. Novej Sedlice. Hej. Díky. Ja už sa nechcem zdrpať dnes. Stačí. To je tá fotka. Tak iste, aj to hovorí, nebrzdí vôbec. Osem hodín, konečne sa pozeráme na Jan, Liptovský Jan, snáď, dúfam. A kde končíme dnes, do vypadnutia zo zóny máme 58 minút, ale boli to bomby.